Vítam vás na našej štandardnej štvrtkovej prednáške posledný štvrtok mesiaci. Tematicky táto prednáška nadväzuje na Bratislavské mestské dni, ktoré boli posledný víkend. Tam sme mali také témy, že historické trasy a cesty. Boli tam dve prednášky sobotné na tému lodnej dopravy a vodnej dopravy po Dunaji. A chceli sme, aby aj táto prednáška nadviazala na tie historické trasy. A tak sme si prizvali doktora Elšeka z Archeologického ústavu sa v Nitre, ktorý sa venuje špeciálne starorímskym a germánskym osídleniam na našom území v antike a špeciálne potom trasám historickým ako Jantarova cesta a jej varianty severne od Dunaja, myslím, že to je. No takže nech sa páči, aby sme mali príjemný zážitok, pán doktor Elšek. Ďakujem za pozornosť. Tak moja prednáška bude o Jantarovej ceste a záhorím dobre rímskej, teda v období 1. a 4. storočia v ponímaní slovenskej archeológie. Na obrázku vidíme dvoch významných panovníkov, ktorí sa dotýkali Slovenska, cisára Antonia Pia a jeho adoptívneho syna Marka Aurelia v ešte mladom vydaní. Minca pochádza zo Zohora. Jantarova cesta, ako je známe, vlastne na území provincií viedla z rímskej Aquileje cez Slovinsko, cez významné tábory v Emone, v Lublane, potom celej. A na území Panónie už sú to významné lokality Savaria, Sombatej a Skarbancia, Šoproň. Posledným miestom vlastne, kde vlastne táto Jantarová cesta už mierí do Barbarika, teda na územie mimo Rímskej ríše, je Carnuntum, významné rímske mesto, legionársky tábor. Carnuntum bolo vlastne až v 40. rokoch 1. storočia osídlené, teda legionársky tábor sa tam postavil drevozemný a potom vlastne v 70. rokoch aj rímske mesto začalo vznikať. Celá lokalita je vlastne veľká 10 km štvorcových, ale doteraz je preskúmané len 1% z tejto lokality. Čiže Carnuntum a na tejto snímke vidíme Bratislavskú bránu, kde vlastne odbočovala tá Jantarová cesta smerom do Barbarika. Vidíme hrad Devín, vidíme teda ohyb Dunaja vlastne a práve pod Devínom sa križovala Jantarová cesta s významnou európskou dunajskou cestou, čiže na tejto križovatke vzniklo aj potom toto rímske veľké mesto. Jantarová cesta opúšťa teda rímsku hranicu pri Carnunte a pri Devíne a ide vlastne po Moravím, teda pozdĺž rieky Moravy, smerom na sever a potom vlastne ďalšími územiami až k Baltskému moru. Ja sa zameriam len na územie Slovenska, teda vidíme mapku tuto, ale ideme teraz ďalej. Územie vlastne na sever od stredného Dunaja bolo už počas doby rímskej teda osídlené germánskym obyvateľstvom. Sú tu stovky lokalít, vlastne najviac osídlené práve to Pomoravie, ale potom môžeš aj ďalšie toky riek, Nitra, Hron a ďalšie. A potom na Južnej Morave a v Dolnom Rakúsku tiež intenzívne germánske osídlenie. Na území Záhoria vytipovali teda okolo 44 katastrov, vlastne, ktoré majú vlastne zastúpené to germánske osídlenie. Na niektorých katastroch obcí je niekoľko germánskych osád, napríklad Kostolišti alebo Skalicia a ďalších miestach. Ja sa v prednáške zameriam len na predpolie rímskej hranice, to znamená zhruba do
vzdialenosti 15 km od rímskej hranice, kde ležalo práve významné strediska Stupava a Zohor. Južne vlastne ešte sa zameriam na lokalitu v Bratislave Dubravke a Devinskej Novej Vsi, kde sme tiež robili výskumy. Tuto je vlastne to južné záhorie, v podstate tie lokality sú vlastne Zohorie 14 km a Stupava 14 km od rímskej hranice, teda od Dunaja, kde viedol ten limes Romanus. Počas mojich výskumov som preskúmal vlastne 11 lokalít z tohoto územia, kde sa robili teda jednak výskumy pre vedecké účely a potom rozsiahle záchranné výskumy, ale aj systematický výskum sa robil asi 10 rokov v Bratislave Dubravke, kde sme to spolu s doktorom Kolníkom vlastne skúmali. Prvá je teda lokalita v Dubravke. Vidíme, že polykultúrna lokalita leží v takej kotlinke, ktorá je z troch strán Devinskou Kobylou, Dubravskou Hlavicou a hrebeňom Brižité obklopená, a túto vlastne osídlenie bolo už vlastne od staršej doby kamenného 10 000 pred Kristom vlastne cez dobu mladšiu dobu kamennú, latenskú, rímsku, až vlastne sú to aj prví Slovania zo 6. storočia, veľkomoravské osídlenie až po 13. storočie. My sa zameráme vlastne na dobu rímsku. Tuto vidíme ešte tiež mapku vlastne všetky obdobia, ktoré sú zachované na tejto lokalite. Aj z tej zaujímavej doba železná, latenská, ktorá je tu aj staršia z 5. a 4. storočia, potom z 3. a 2. storočia a potom vlastne začína doba rímska po zlome letopočtu. Tuto máme vlastne šťastie na tejto lokalite, lebo na tejto lokalite máme z doby rímskej, z toho 1. a 4. storočia 3 časové fázy zastúpené, ktoré boli vlastne oddelené takými dlhšími obdobiami prerušenia a osídlenia, tzv. Hiat v osídlení. Prvá fáza je z 1. storočia, teda prví Germáni sem prichádzajú zhruba za vlády Tiberia alebo Klaudia ešte pred polovicou 1. storočia pred Kristom, čiže okolo roku 40. A zakladajú tu teda osadu. Keďže výskum sa zameral len na ten systematický výskum, bol hlavne orientovaný na rímsku stavbu, takže plochy, ktoré sú preskúmané, majú len 1,5 hektára. Samozrejme, že osídlenie na tejto lokalite bolo oveľa väčšie a zasahovalo väčšie územie, jak tohto 1,5 hektára. Boli tu preskúmané jednak zemnice, 6-kolovej konštrukcie alebo 2-kolovej konštrukcie, ktoré vlastne ako boli obydlia Germánov z tohto obdobia. A zaujímavým fenoménom je zhruba 10 železiarských pecí, kde sa vlastne zhutňovalo železo z rudy, ktorá sa ťažila hlavne v Malých Karpatoch, hematit, alebo teda možno, že aj bahenná ruda, ale práve ten hematit máme zachované aj pri skladke, ktorá bola pripravená na tavenie na tejto lokalite. Výber z jedného objektu, 6-kolovej zemnice, vidíme tam 2 spony, ktoré sa datujú okolo roku 50 až 70 po Kristovi a keramika. Táto časová fáza ešte neobsahuje veľa práve toho rímskeho importu alebo rímskych výrobkov, ktoré sa dostávajú práve na Jantarovú cestu. Nakoľko len v tom čase, keď táto osada vznikalo aj rímsky tábor v tom Karnunte a ešte len prví vojaci sa tam usídlovali, čiže ešte nebol taký intenzívny ten obchod. Rímske výrobky tvoria len zhruba 3% nálezov vlastne v jednotlivých tých zemniciach.
Tuto je vlastne druhá a tretia fáza na tomto plániku zobrazená. Tá druhá časová fáza, to je vlastne rímska stavba na spôsob rímskeho kúpela, teda dispozíciu rímskeho kúpela. Vidíme, vyhlásená v roku 1991 aj za národnú kultúrnu pamiatku v tom čase. Táto stavba, vidíme aj podľa tých základov, bola masívne zahlbená do terénu. Základy tvoria 90 cm, 3 šikmo kladené kamene v štýle opus spicatum a ešte aj zachované bolo aj nadzemné múrivo do výšky 60 cm, čiže celková výška vlastne tých základov bola až 1,50 m, ešte dobre zachovaná, čo bolo v tom čase prekvapenie. Vidíme, že tie jednotlivé priestory a aj bazéniky slúžili vlastne takým okružným spôsobom, sa chodilo do studenej, do vlažnej a do horúcej vlastne od bazéna a priestoru. Bolo to vlastne tak stavané. Z kúpela je vlastne potom sú rímske mince, je rímske import, rímska terra sigillata a aj takáto postavička boha plodnosti a úrodnosti Priapus, ktorý je zastúpený práve aj v Carnunte niekoľkými exemplármi. K tomuto kúpelu patrila ešte taká halová stavba o rozmeroch 14x12 metrov, kde sú zastúpené kolové jamy. Vidíme v týchto miestach. To bol vlastne druhý objekt. A potom taký múrik, ktorý sa asi zvážala voda, ktorá sa mala zvážať voda do kúpela, aby teda bol funkčný. Zaujímavou situáciou je to, že tento kúpel nemá podpodlažné vykurovanie, čiže už kurenár sem neprišiel, už neboli asi peniaze, takže rímske knieža si nechalo postaviť a používalo vlastne tento tzv. Dispozičný kúpel len na obytné účely. Ostatné objekty, ktoré vidíme na tom pláne, to sú všetko vlastne zemnice zo 4. storočia, čiže okolo 80 rokov od zániku toho kúpela, niekedy v poslednej tretine 3. storočia vlastne tu skončilo osídlenie a Germáni sem prichádzajú zhruba po 80 rokov neskôr, okolo polovice 4. storočia a dožívajú tu vlastne tú dobu rímsku, ktorá končí vlastne na prelomu 4. a 5. storočia na tejto osade, nakoľko už vtedy začína obdobie sťahovania národov a do strednej Európy sa tlačia Húni, čiže Germáni opustili svoje sídliská a príbytky a sťahujú sa na západ, vlastne až do Španielska, do Itálie, do Španielska. Tieto zemnice sú už také rozsiahlejšie, vidíme aj, že sú tu také ulicové zástavby a v strede sídliska sú sídliskové jamy, teda na bežné použitie. Tu vidíme ešte analogie k tomu nášmu kúpelu. Ten je tuto v rohu poriadne nevidieť, lebo tam je ten oblúk tejto miestnosti a druhý kúpel je vlastne, bol nájdený v Stupave. Je tam tá šípka vlastne tam dole. Podľa analýzy kolegyne z Rakúskeho archeologického ústavu vlastne tieto dispozície týchto stavieb blokového typu sú známe hlavne z provincie Récie, teda na území južného Nemecka, Bavorska, kde sa vyskytujú masívnejšie, len zo pár takýchto stavieb je z Panónie známych. Čiže ten rímsky staviteľ musel prísť pravdepodobne z priestoru vlastne Bavorska, aby vlastne sa pustil do tejto náročnej úlohy a postavil túto stavbu. Hoci dispozícia troška pripomína aj jednu stavbu, čo je na Devíne, na Strednom hrade. Tam je tiež stavba s apsidou, ktorá bola čiastočne
zničená potom neskôršou zástavbou. V kúpeli a v tej stavbe k tomu patrili nielen rímske mince a rímska keramika, teraz sigiláta, ale zaujímavé sú práve fragmenty tzv. Mozaikového skla. To je veľmi vzácne, patrilo k rôznym väčším misiám na ovocie a bolo určite v tom čase príliš cenené, dokonca z Panónie alebo z Carnunta je známych len zo pár kúskov takéhoto mozaikového skla. A podarilo sa vlastne nájsť tie najbližšie analógie sú zo švajčiarskeho Augstu, teda císarského Augstu, kde toto sklo mozaikové je datované do obdobia prvej tretiny 3. storočia, tak jak je datovaný aj ten kúpel vlastne. Tu vidíme ešte vlastne z tej poslednej časovej fázy, teda tí Germáni, ktorí prišli po polovici 4. storočia, už aj obchodovali vlastne s tou rímskou keramikou aj s inými predmetmi. Rímska keramika bola vtedy už glazovaná, že mala glazúru. Jedná sa o tzv. Trecie misky, mortária, potom kantary dvojuché a rôzne džbány, ktoré sa nachádzali takmer v každom jednom objekte. Jak tu vidíme vlastne na tom plániku. Táto keramika teda z toho percenta 100% tvorila 7%, už teda import bol zhruba 1/10, alebo vlastne z toho materiálu, ktorý v tomto období sa používal. Napravo je ešte tzv. Germánska nakrutočená keramika. To sú také napodobeniny týchto rímskych predmetov už v tom germánskom prostredí a najznámejšie sú vlastne takéto výrobne pece na takúto keramiku. Sú známe zo Skalice alebo potom z kniežaceho sídla zo 4. storočia z Ciferu Pácu, kde je vlastne aj skanzen momentálne. Tu je ďalšia lokalita, Devinská Nová Ves, ktorá sa vlastne preskúmala v rokoch 1994 až 2000. Zozberalo sa zhruba 120 fragmentov, tiež 4 sigiláty a okolo 50 mincí. Tie vlastne vidíme aj na tom dolnom grafe, najviac tých mincí pochádza z 3. storočia, kde bol najväčší vlastne boom, najväčší ten import, ktorý tvoril v tých objektoch rímske nálezy, teda rímska keramika až 25 až 30% nálezov, čiže to je ten import teda po Jantarovej ceste bol masívny v tomto čase. Vidíme jednu zemnicu, ktorá bola preskúmaná, šesťkolová zemnica. Vidíme tiež teda, že tam bola sigiláta, sú tam tzv. Prstencové misky rímske vlastne v tom strednom pláne a potom aj bežná germánska keramika. Z lokality teda pochádza okolo tých, hovorím, 30% je už rímske výrobky, rímska keramika, rímske spony, mince a tak ďalej. Tu je ďalší objekt, tiež šesťkolová, taká menšia zemnica, kde tiež je zastúpená teraz sigiláta a tiež vysoké percento už tej rímskej užitkovej alebo takej keramiky vlastne z toho 3. storočia, teda tieto objekty patria tak okolo polovice 3. storočia, kedy bol aj najväčší rozkvet Carnunta a najväčšie financie išli do tohto mesta. Ináč ku Carnuntu sa dá povedať, že vlastne to mesto získalo význam práve, že v tom 3. storočí bol vyhlásený v meste cisár Septimius Severus za cisára a on vlastne udelil tomu mestu vyšší rang teda ako kolónia,
ktoré mali len niektoré z významných rímskych miest v Európe, ako Kolín alebo Efezos, alebo teda Carnuntum. Preto to malo. Preto aj tento import bol vlastne taký vysoký. Tu je jeden snímok len z výskumu Stupavy. Bola tu predtým prednáška doktora Turčana, ktorý predstavil zemetrasenie na tejto lokalite. Je tu rekonštrukcia vlastne tej tzv. Vily, alebo tej tretej stavebnej fázy, teda najvýkonnejšej, najkrajšej, ktorá vlastne bola tuto zastúpená. Tá tretia fáza už súvisí pravdepodobne s významným kniežacím sídlom v tomto priestore, teda na kopci v Stupave. A podľa nášho predpokladu, keďže kniežacie sídlo v Zohore bolo len 4 km odtiaľ, tak sa mohli vlastne v tom čase presťahovať, aby mali solidnú rezidenciu práve tieto kniežatá, ktoré boli na lokalite v Zohore. V rokoch 2011 až 2013 sme zistili významné germánske sídlisko 2 km južne od toho rezidenčného komplexu v Stupave, v lokalite Stupava Mást, kde sme aj okamžite urobili vlastne podrobnú prospekciu, jednak zberom nálezov, to znamená strešnej krytiny, ktorá sa tu prekvapivo objavila, teda rímska strešná krytina, rímskych mincí a rímskych spon. Vidno, že rozptyl tej rímskej strešnej krytiny, okolo 200 fragmentov, vlastne pozdĺž celej lokality sa nachádzalo, čiže museli tu byť vlastne domy, alebo teda kryté vlastne s touto krytinou, a tiež množstvo rímskych mincí a aj rímskych spon dokladovali, že lokalita je významným v podstate takým strediskom pred Stupavou, kde sa vlastne tiež import koncentroval. Urobila sa aj potom geofyzikálna prospekcia na tejto lokalite, kde sa potom zistil rozsah, jednotlivé objekty z tejto lokality. Mince a drobné nálezy sa presne zameriavali, teda vidíme, že sú tu zachované aj denáre alebo mince z 1. storočia, potom z 2. a najmasívnejšie tie červené sú z 3. storočia, kde aj bol najväčší import keramiky, sigilát a ďalších predmetov. Urobilo sa niekoľko drobných sond a preskúmala sa vlastne jeden dom zrubový a jedna pec. Koncentrácia vlastne rímskych mincí, ktoré sú takmer 50 mincí, sa tu našlo od čias Cezara až po Valentiniana I., ktorý vládol okolo roku 375. Vlastne zomrel v Komárne, v Ligéciu. Takisto veľké množstvo rímskych spon, emajlové spony, kolienkové spony, dvojuzlíkové spony a rôzne toto. Vidíme, že mince niektoré boli prevrtané, čiže nosili sa aj ako amulety na krku u týchto Germánov, že si to brali za svoje, ale väčšina mincí, hlavne streborné exempláre, ktoré Germáni preferovali, tie boli vlastne zo strebra ako denáre. Tomu verili Germáni viac ako bronzovým razbám, ktoré nepotrebovali pre drobný obchod, ako v rímskom meste, kde si kupovali za drobné nominály chleba alebo víno. Tuto Germáni potrebovali mať kvalitný kov. Tu
Tu je kúsok toho výskumu vlastne. Preskúmala sa jedna zrubová stavba, kde bolo zhruba 90 fragmentov rímskej strešnej krytiny. To znamená, že táto strecha u tohto objektu, ktorý zhorel, ktorý potom vidno vlastne tie prepálené tie škvrny, bol vlastne nejaká zrubová stavba krytá strešnou krytinou. Vidíme ešte výber tiež keramiky, sigiláty, kolok 14. legie, čo bola skarnutá, a germánska keramika z tejto lokality. Dostávame sa k poslednej lokalite. Lokalita Zohor, poloha Piesky, je významná tým, že už v 40 a 50 rokoch sa našlo na lokalite niekoľko kniežacích hrobov. Náhodne teda sa zničili pri ťažbe štrku, lebo sa tu ťažil v týchto 40 až 50 rokoch intenzívne štrk na vyvyšenine. Lokalitu obtekal také slepé rameno Moravy, toto rameno, a z dvoch strán vlastne na tomto starom mapovaní vidieť, že lokalitu obtekal potok, v podstate potoky, čiže bola optimálna lokalita na osídlenie. Z toho dôvodu je to tak intenzívne osídlenie vlastne od doby kamenej až po časný stredovek. Sídlisko vlastne z tej doby bronzovej a železnej a rímskej sa rozkladalo teda na takej terase vlastne nad týmto slepým ramenom. To vidíme to vlastne tie zvyšky toho slepého ramena, ktoré sa potom vlievalo do Moravy ešte vlastne na týchto leteckých snímkoch. A v dobe rímskej tiež teda táto celá osídlená plocha bola vlastne ako sídlisko germánske a východne sa nachádzalo žiarové pohrebisko týchto Germanov z toho 1. až 3. storočia. Na južnej strane sme identifikovali, že tu zhruba mali byť nájdené v tých 40 až 50 rokoch germánske kniežacie hroby. Už dedukciou a rôznymi informáciami, hoci neboli to presne zamerané, lebo archeológovia pritom z Národného múzea neboli, len im odnesli vlastne predmety do Národného múzea vtedy a potom sa to potvrdilo neskôr, čo ukážeme si. Geofyzikálnu prospekciu nám robili kolegovia z Rakúskeho archeologického inštitútu. Na týchto geofyzikálnych snímkoch, teda magnetometrom, vidno, že kde sa nachádzali zhruba objekty na týchto plochách. Na leteckých snímkoch takisto vidieť tie anomálie, ktoré vlastne pochádzajú od hlavne polozemníc, teda z doby železnej, latenskej a doby rímskej, tie pekne vidieť vlastne aj na leteckých snímkoch. Tuto je taký príklad vlastne naľavo vidíme na leteckom snímku 3 objekty a potom po záchrannom výskume preskúmané 3 objekty, teda zemnice z doby latenskej, teda z doby železnej, mladšej doby železnej z 2. storočia pred Kristom a jeden objekt z 3. storočia nášho letopočtu tiež vlastne sa našiel tiež na leteckom snímku. Počas prospekcie sa podarilo vlastne získať zhruba 15 keltských spón a zhruba 300 rímskych a germánskych spón. Rímske spony sú relatívne
vysoko, zhruba 1/4 zachované. Teda, a sú to hlavne typy, ktoré boli obľúbené u Germánov, emailové spony alebo kolienkové spony, ktoré sa vyrábali v rímskych provinciách južne od Dunaja. Z priestoru pohrebiska pochádza aj veľké množstvo teda rímskych bronzových nádob, ktoré sa vlastne vkladali do tých urnových hrobov Germánov, prevažne z toho obdobia. Hore vidíme jeden rímsky zlatý prsteň, ktorý má vojenský motív, teda orol medzi rímskymi štandardami. Čiže mohol tu byť aj nejaký rímsky pohlavár, ktorý mohol tento prsteň tu stratiť. A potom zlaté záväzky v ženských hroboch sa nachádzali, ktoré boli vlastne na tomto pohrebisku. Vidíme zase mapku, kde je sídlisko a pohrebisko vlastne na východ, teda na pravo od tohoto sídliska. Tu sú výskumné plochy, ktoré vlastne boli preskúmané počas záchranných výskumov, keďže skládka odpadu v Zohore sa rozširovala, tak bolo treba urobiť záchranný výskum. Osídlenie vidíme na týchto plochách je od doby kamenej až po vlastne časný stredovek, až po veľkomoravské obdobie. A germánske, teda rímske objekty z 1. a 4. storočia, alebo tuto na tomto sú červenom vyznačené, teda väčšinou zemnice, teda tou šesťkolovou konštrukciou, ktoré sa nachádzali na lokalite. Bohatý import bol hlavne z hľadiska tzv. Reliefnej, jemnej, luxusnej keramiky, tedy sigiláty, ktoré sú zachované stovky, ale 170 fragmentov sa podarilo zanalyzovať rakúskym badateľom Štefanom Grohom z Rakúskeho archeologického ústavu, ktorý rozlíšil teda najstaršie výrobky, už pochádzajú teda z dielní z Gálie od začiatku 2. storočia a potom prichádza aj silná dielňa v bavorskom Rheinzaberne a aj Westendorfe, ktoré potom importovali túto luxusnú keramiku až do tých 70 rokov 3. storočia sa sem dostáva a je vlastne ako importom hľadaným alebo ceneným importom u Germánov. Rímske mince, je tu známych okolo 160 rímskych mincí z tejto lokality, ktoré sme vlastnoručne zozbierali všetky. Žiadne nálezy, ani mince, ani spony nepochádzajú od žiadnych detektorákov, ale všetko len osobne ja s mojim spolupracovníkom sme zozbierali. Čiže sú 100% aj zamerané GPS-kou a sú jasné, že z jakých objektov, z jakých situácií a z jakých vlastne plochy sú nájdené. Najstaršie mince sú republikánske mince, sú 4 republikánske mince známe, ale veľmi zaujímavé sú mince cisára Augusta, 2 mince cisára Augusta s kontramarkami, takzvaným, kde je vsadený v podstate tá kontramarka do tej mince razenej. Zaujímavá je kontramarka Varusa, ktorý bol vlastne zničený v Teutoburskom lese aj so svojimi 3 legiami 17., 18., 19. v roku 9. A tieto kontramarkované mince sa považujú za také ako zvýšenie hodnoty minci všeobecne, lebo počas vojenských ťažení cisárov nemali toľko obeživa, aby mohli vyplácať celé legie, takže zvyšovali hodnotu mincu týmito prerazbami, takými kontramarkami. Zvyšovali vlastne tú hodnotu, aby mohli byť vyplatení legionári na aj týchto vojenských ťaženiach. Vidíme ešte raz vlastne celý priebeh na tom hornom grafe, hlavne to je podľa vzorca, že v tom 3. storočí je najviac tých mincí, ale
zase na tom pravom grafe číslo 7 vidno, že väčšina mincí je strieborných, teda denáre boli strieborné mince, ktoré chceli Germáni, nechceli tie menšie nominály, lebo v podstate im to nič nehovorilo. Chceli len vzácny, teda drahý kov mať na rozdiel od provincie, kde to úplne ináč vyzerajú tie grafy, kde je veľká prevaha práve bronzových mincí na bežné používanie a práve mince strieborné sú minimálne vlastne na tých grafoch zastúpené. To je jeden z najstarších objektov, ktoré vlastne v čase príchodu Germánov sa to objavil. Vlastne v objekte sa našla spona typu Aucisa, to je augustovská spona, ktorá väčšinou patrí do prelomu letopočtu, sa datuje, a aj keramika, ktorá sa nachádza v tomto objekte, tak je starobylá ešte z toho príchodu tých úplne prvých Germánov na územie Slovenska vôbec. Týchto objektov momentálne máme asi 8, všetky máme datované aj datovaním C14, teda radiouhlíkovou metódou, ktoré ukazujú, že toto sídlisko v Zohore bolo asi najstaršie pravdepodobne na Slovensku alebo na juhozápadnom Slovensku, spolu s tou Dubravkou, ktorá o niečo neskôr možno začína. V tomto čase ešte žiadny rímsky import vlastne nebol v objektoch, lebo ešte ani ten legionársky tábor, ani Carnuntum neexistovalo, čiže tým pádom je tu len výnimočne sem tam nejaký jeden čep, ktorý sa dostal, ale sponu niekde pravdepodobne ukoristili, a keďže v roku 6 mala byť ofenzíva cisára Tiberia proti českému kráľovi Marobudovi, je možné, že cez túto lokalitu prešiel práve, a takto sa niektoré predmety dostali do rúk Germánov. Tu vidíme už mladšie objekty z prvej až druhej tretiny 2. storočia, kde už sú rímske importy, čiže už začiatkom 2. storočia v Trajanovskom období, kedy už aj legionársky tábor bol prebudovaný do kameňa v Carnunte, sa dostávajú vlastne importy, teda vidíme čbány alebo iné nádoby, ktoré už v tomto čase sa importom dostávali po Jantarovej ceste už aj ku Germánom. To je vlastne ešte mladší objekt z prvej polovice 3. storočia. Zase vidíme, že už je zastúpená zase masívnejšie aj viacero typov terisigilaty, viacero mís, z ktorých zlomky sú v tomto objekte, a aj provinciálna keramika. Zaujímavá bola situácia, je preskúmaných zhruba 30 žiarových hrobov z tejto lokality. Na tejto lokalite sa nachádzali vlastne teda do hrobov, a okrem úrien, ktoré boli väčšinou teda germánskeho pôvodu, sa dostávali rímske bronzové nádoby alebo fragmenty z nich, rôzne naberačky, cedidlá, hlavne vedrá. Na tomto obrázku vidíme, že nálezy, teda železné zbrane, boli znefunkčnené, zohnuté, aby sa nedali už ďalej použiť. Naľavo vidíme meč typu Pompej, je to rímsky meč, ktorý sa dostal vlastne ku Germánom a bol takto vlastne zohnutý, aby už v tom hrobe. Ďalší predmet, vidíme vedro na spodku. Jamy pod vedrom boli skované jednak zlatý závesok v tomto ženskom hrobe, ale aj spečený strieborný náramok. Vlastne všetko bolo v žiari, čiže to bolo všetko zničené. Pravdepodobne tieto predmety boli v skrinke, z ktorej vidíme fragmenty klincov a kovaní, ktoré boli drevené skrinky obité, a tam boli skované vlastne
tie predmety, ktoré sa dostali aj na pohrebnú hranicu a potom zhoreli. Ďalší hrob, ktorý je datovaný zhruba na koniec 1. storočia, tiež vlastne rímske spony, rímske súčasti opaskov a bronzová nádoba z tohto hrobu. V jednom hrobe, niektoré hroby boli vykradnuté na tejto lokalite a dostali sa potom odovzdané boli nejako do Národného múzea. Tuto jeden z tých hrobov. Zaujímavým predmetom v tomto hrobe, okrem samozrejme fragmentov bronzových nádob, teda vedra, panvice, je tzv. Glazovaná keramika z tzv. Kantarov. Tieto sa nachádzali práve aj predbežne, to bolo známe z Abrahamu, Kostolnej a Sladkovičovo, ktoré kopal ešte doktor Kolník niekedy v 60. rokoch. A interpretujú sa tak, že vlastne sa dostávali potom vlastne na územie Barbarika s vojskami, ktoré boli aktívne, ktoré spolupracovali s Rimanmi pri vojne Vespasiana o trón v roku 69. Vtedy boli v písomných správach sú uvedené germánske jednotky, ktoré ako za žolt v podstate bojovali v rímskych službách a plienili mesto Cremonu, kde vlastne asi aj tieto predmety vlastne sa vtedy dostali tým lupom vlastne do hrobov, teda potom sa týchto Germanov. Tuto naľavo vidíme mapku tzv. Kniežacích hrobov z 1. a 2. storočia, tzv. Lubešovského typu. To boli vlastne kniežacie hroby, ktoré boli pochovávaní tie kniežatá nie spálením, ale kostrovo v drevených hrobových komorách s bohatou výbavou. Takto sa to interpretovalo už v roku 55. Profesor Eggers z Nemecka zostavil túto mapku. Ešte vtedy nezačlenil do mapky naše lokality Vysokú Primorave, Zohor a ďalšie lokality, ktoré boli v Pomoravi, ale len tie severnejšie miesta. A z územia na severostredného Dunaja evidujeme 5 lokalít, ktoré patria vlastne k týmto kniežacím hrobom, ktoré boli uložené, tie kniežatá v tých drevených hrobových komorách. Najstaršou je lokalita Praha Bubeneč, potom Mušov je tiež jedna lokalita, toto vlastne na Južnej Morave a potom v Dolnom Rakúsku je Neu-Ruspersdorf a posledné dve lokality sú tuto vlastne z tohto predpolia limitu na Záhorí. Tu je výber vlastne tých lokalít Vysokej Primorave a Zohor, ktoré boli náhodne nájdené teda pri ťažbe štrku. Na nešťastie nič z kostier sa nezachovalo, kostry boli vyhodené robotníkmi pri ťažbe štrku, ale časť nálezov bola odovzdaná do Národného múzea, Slovenského národného múzea v Bratislave a v Martine. Hrob číslo 5 sa považuje za najbohatší, keďže tam sú aj predmety z drahých kovov. V ostatných hroboch boli len predmety z bronzu, bronzové nádoby a sklené nádoby, ale v tomto hrobe 5 bol 300 gramov ťažký zlatý náramok, dve strieborné nádoby kantary a dve strieborné spony, dve konvice, jedna veľmi pekná italského typu, tá väčšia, a ďalšie ako bežné veci, ktoré sa nachádzali v hrobe, väčšinou menšie predmety, kovania opaskov a spony sa nezachovali, keďže vtedy žiadnym detektorom to nedohľadávali robotníci, ale len to, čo našli vlastne
čo vypadlo z steny štrkovne, sa dostalo vlastne do toho múzea. V roku 2010 počas záchranného výskumu sa ale podaril nájsť na výskume tento kniežací hrob. Práve v miestach, ktoré sme my vytipovali a predpokladali, že v týchto miestach je ešte šanca, aby nejaký hrob zostal, že kde sa ešte neťažil ten štrk, že to bolo vlastne za tou stenou tej štrkovne na nevyťaženej ploche. Tento hrob vlastne sa črtal už v podloži a potom vidno na tých snímkoch, že vlastne ten otlačok tej hrobovej komory je takým tmavým pásom vlastne označený v tom hrobe. Zhruba 8 cm hrubý ten pás, čiže bola to drevená hrobka. V hrobe ležal muž, ktorý meral zhruba 170 cm podľa antropologického analýzy. Tento muž sa dožil medzi 40 až 50 rokov a nenašli sa u neho nejaké vážne choroby alebo nejaké ťažké úrazy. Jedine bola tu, ako mal niekedy v minulosti, zlomenú kľúčnú kosť. Ináč v podstate to bolo intaktná kostra. Väčšina nálezov takých, ktoré sa vlastne dávali aj do tých pravdepodobne iných hrobov, lebo je to úplne identické, ak tých ostatných kniežacích hrobov boli naložené na nohách vlastne nebožtíka. Jedne vedľa svojej pravej ruky mal obľúbený pohár, z ktorého si pil víno, a vedro mal teda ako vedľa pásu. Mal kompletnú výbavu, to znamená, jeho šat spínali 3 spony, mal opaskové kovania, 2 opasky, mal kovania aj tzv. Sandál, ktoré sa dajú podľa analogie rozlišiť, a aj ostrohy, teda, že bol ako jazdec. Tu vidíme rozkreslené niektoré tie nádoby. Bežný teda ten inventár aj u tých iných kniežacích hrobov, ktoré sme jednak videli, jednak pochádzajú aj z toho Nemecka alebo z iných oblastí. Sú to vlastne väčšinou všetko predmety v pároch, teda také tzv. Servisy. Vidíme naberačku cedidlo, vidíme 2 panvice, vidíme 2 sklené rebrované misky, perfektne zachované. Potom tzv. Konvička s trojlistkovým ústím a patera, taká obetná miska. A k výbave patrili samozrejme aj 3 germánske nádoby, dole 2 misky a ten pohár na vysokej štíhlej nôžke. Vedľa ľavého boku bola pravdepodobne ešte skrinka, kde mal také potreby vlastne pre svoj zovňajšok, teda nožnice, britvu a nôž v tej skrinke uložený. Tu je vlastne výber tých drobných nálezov, teda dole vidíme ostroji, hore spony, 3 typy spon, potom vlastne kovania opasku, tam v tom pravom rohu sú také kovania, ktoré patrili k sandálam, ktoré mal na nohe. Napravo sú fragmenty teda kovania z tej skrinky, kde bol uložený ten nôž, nožnice a britva, a v strede symbolicky 26 okruhliakov mali symbolizovať tzv. Hracie kamene, ktoré tiež tá vysoká vrstva sa hrala. Niekde sa zachovali aj zo skla alebo z kosti, tuto boli len symbolicky uložené vlastne 13 tmavších a
13 svetlejších alebo hladkých a 13 drsných. Tu je ešte fotka vlastne, tie sklené misky, vidno, že perfektne boli intaktne zachované a konvička mala motív tzv. Amora s takou faklou v ruke. Na patere na ručke bola medúza alebo menáda vlastne zobrazená a zo spodku bola taká hlava leva. Takýchto pater je zhruba okolo 7 známych z Európy a hrob celkové môžeme datovať na okolo polovice 2. storočia, že bol uložený tento neboštík vlastne do tohto hrobu. Ešte jeden zaujímavý objekt bol vlastne nájdený v Zohore. Bol to taký kruhový, zhruba 7 metrov v priemere. Mal priemer tento objekt, žľab, ktorý išiel kruhovo a v strede bola taká ako jama, dokonca aj stopy po kole, čiže v strede bol kol a bolo to nejaký symbol, súviselo to vlastne s tým pochovávaním na pohrebisku, keďže to bolo na okraji pohrebiska tento objekt. Objekt bol plný jednak rímskeho stavebného materiálu, to znamená rímskeho kameňa aj s kusmi malty a veľkým množstvom strešnej krytiny, fragmentov strešnej krytiny. To nevidieť. V objekte sa nachádzali aj veľmi zaujímavé predmety. Naľavo vidíme príklad tam v tom modrom obrázku z Mušova. Tam sa nachádzali podobné fragmenty takých strieborných nádob, kantarosov, skyfosov, nôžka z takéhoto predmetu. Hore vidíme kovania žalúďovitého tvaru, ktoré sú ako rímske, aj rímske kovania. Dole vlastne vidíme taký modrý obrázok. Tuto je vlastne zubadlo konského postroja a z tohto zubadla tiež vidíme spojovacie články, aj také krúžky, ktorými to bolo pospájané. Časti v podstate opaskových časti, všetko vlastne tieto veci boli zo striebra a boli pozlatené. Čiže podobne ako v týchto mušovskom kráľovskom hrobe. A okrem toho tam bola potom keramika, aj rímska keramika z tzv. Legionárskych táborov, aj germánska keramika, čiže bol to nejaký taký kultový objekt, ktorý slúžil vlastne na tejto lokalite. To by bolo z mojej strany všetko. Toto sú vlastne posledné obrázky teda z týchto kniežacích sídiel. Teda kniežacie sídlo považujeme Bratislavu Dubravku, Stupavu, aj Zohor, kde boli vlastne tieto kniežacie hroby. Otázka Devína je ešte nedoriešená. Každopádne tu bola vojenská väža, ktorá sledovala vlastne priebeh Jantarovej cesty, keďže ležal tento Devín na križovatke týchto dvoch transeurópskych ciest, Dunajskej a Jantarovej, a máme odtiaľto zhruba známych 20 mincí Augusta a jedna zlatá minca, ktorá pravdepodobne svedčí o tom, že vysoké vojenské vedenie tiež na tejto polohe bolo. Neskôr potom sú tu aj stavby z 2. a 3. storočia, podobná stavba ako v Dubravke bola aj na Devíne. Čiže takto ďakujem za pozornosť. Nech sa páči otázky na pána doktora. Ja by som mal otázku, prosím vás, že ďakujem pekne, že v tej Bratislave v Dubravke tam bolo tak germánske kníže alebo rímska nejaký Rímania? Čo si myslíte? Ako to interpretuje? To je vlastne akože stavba, to je vlastne na území Barbarika. Vlastne, keď si zoberieme, že bola vyhlásená Dubravka ako najlepšie zachovaná, najcelistvejšia rímska stavba na území vôbec Barbarika, na Slovensku teda, alebo aj v tom území širšom, teda Dolné Rakúsko, Južná Morava.
A určite to bolo pre germánskeho nejakého náčelníka, pre germánske knieža, lebo je tam nielen materiál ako rímsky, ale aj germánska keramika, germánske spony a materiál, ktorý používal. Okrem toho to nemá logiku, lebo žiadny Ríman by si netrúfal na území Barbarika si stavať nejaký dom, takže to by bolo pre ňo veľké riziko, keďže vlastne to bohatstvo, čiže to musel byť obklopený nejakou družinou, musela ho vlastne ako držať pri živote, musel mať nejakú osobnú stráž aj takto. Čiže to je jednoznačne germánska rezidencia. Ale teda dali to postaviť Rímania tomuto germánskému šlachticovi? Alebo jak sa to myslí, že dali si to... Hej, že tá logika myslí, že dali to postaviť Rímania, hej? To ťažko sa dá interpretovať, ale pravdepodobne si to normálne Germán, sám bohatý knieža Germán nechal postaviť, objednal si vlastne tých staviteľov, keďže títo Germáni, kde je známe aj v písomných správach o Vaniovi, napríklad Vanius vládol medzi rokom 2050, že ovládal celý colnú správu, vlastne celý všetok tovar, ktorý išiel, bohatli vlastne tieto kniežatá a králi, bohatli z toho hraničného styku vlastne z toho. Čiže vyberali okrem toho aj z iných zdrojov, poskytovali žoldnerské vojska Rímanom, keď podali nejakú ofenzívu alebo išlo o titul. Čiže oni bohatli a jednak aj z lupu, lebo niekedy sa aj pustili vlastne do provincie a tam vylúpili, čiže dostali sa k nejakým depotom, nejakým toto. Čiže určite to bol ako germánsky knieža. Takýchto rezidencií máme niekoľko. Samozrejme, že otázka Stupavy, to je tiež vec na diskusiu. Tam boli už staršie stavby, ktoré mohli aj Rímania niekedy počas markovanských vojen tam vybudovať, ale určite neskôr to bola ako germánska rezidencia. Takisto aj lokalita Ciferpác, keď ste počuli, to bolo vlastne germánske také kniežacie sídlo až do 4. storočia. Tam je teraz pekný skanzen, urobil profesor Varsík, takže tam tiež bolo germánske knieža, ale až v 4. storočí. Tuto je 3. storočie, aj Stupava je 3. storočie. Ja možno ešte jeden prozaický otázku, jak právom do obrázku je naznačená asi tá väža teda nad tou križovatkou, že tá Jantarová cesta vlastne okolí toho Devina ako prešla cez tok. Tam bolo ako keby si pri Bratislave, že bolo ohlopničí a dalo sa rodiť. Tam je cez ten komplex. Nie, to prevážali normálne ako cez Dunaj a cez Moravu. Je známe, že napríklad v Karnunte bolo vybudované normálne veľké lodstvo, v podstate klasic Panonika bola tiež v Karnunte, tam mali svoje lodstvo, svoje prístavy, svoje mola, čiže oni normálne dovážali tovar a v podstate za výmenu od Germánov pravdepodobne aj nejaké obilie a nejaké veci aj pre nich Germáni pestovali, keďže to bolo skoro 50 000 mesto, potrebovalo vlastne tiež zásoby potravín a sami si možno všetko nedopestovali, ale aj iné veci Germáni poskytovali, med, kožušiny, zvieracie, potom akože zvieratá nejaké dopytok a tak ďalej, čiže to bol normálny klasický obchod, hlavne v obdobiach ako mierového spolužitia, teda keď boli vlastne tie zmluvy, lebo ako vieme podľa písomných spraveňov, tie kniežatá, králi germánsky boli vlastne z vôle rímskej. Rímania museli súhlasiť, aby dostali, čiže to boli také tzv. Klientelné vzťahy, ktoré vlastne svedčili o tom, že tí Germáni boli vlastne podporované alebo schválení vlastne Rímanmi, teda akože, aby sa stali pohlavármi alebo náčelníkmi, kráľmi alebo kniežatami. A vodná väža hrala nejakú úlohu v tejto ceste? Vodná väža predbežne sa neuvažuje, že by bola akože z tohto obdobia, doby rímskej, predpokladá sa, že je stredoveka, hoci tam boli nájdené nejaké predmety z doby latenskej,
A možno sekundárne sa použili niektoré kvádre ako pri stave tej vodnej veže, ale ako originálny objekt z doby latenskej, železnej alebo rímskej to není. Čiže ja by som sa spýtala, ste hovorili, že v Stupave tá oblasť nás, že ten výskum začal v roku 2011. A ako vlastne bolo to nálezisko objavené? No, my vlastne náleziska objavujeme vlastne počas prieskumov, teda ako plošne celé územie prechádzame. Jednak najprv vizuálne, teda zbierame keramiku a potom, keď sa objavia, vlastne nájdeme tú lokalitu. Ja som na Záhorí okolo 100 lokalít nových našiel, čiže to je akože klasicky. Nie, to sa plošne skúma vlastne celá plocha a prechádza a potom sa vlastne nasadia aj tie detektory kovov, ktorými potom presne sa datujú lokality. Takže tak sa to našlo až tak neskoro. To je zaujímavé, že niektoré lokality, aj samotná Bratislava Dubravka, takáto masívna stavba, sa našla len náhodne až v 82. roku vlastne sa robil prvý výskum. Predtým sa nevedelo o tom, že tam je. Som ešte mal otázku, prosím vás, tá Jantarová cesta viedla aj pod Bratislavský hrad, alebo vyslovene na ten Devín to je orientované? To sa nedá tak presne povedať. Samozrejme, že viac tých ciest sa spájalo a určite to išlo, po Bratislavský hrad išla tzv. Dunajská cesta, lebo po Dunaji vlastne išiel celý druhý obchod. Čiže to sa tam spájalo. To bolo len vlastne sú aj vedľajšie trasy Jantarovej cesty sa predpokladá cez Ponitrie alebo Pohronie. Išli vedľajšie trasy, čiže predpokladá sa, že ten hlavný smer išiel teda po Moravím, lebo tam je najviac tých lokalít, najviac importov a najviac rímskych táborov a tak ďalej. Ako to zaniklo, tá vila a aj tá cesta? Kedy to zaniklo? No, cesta, ťažko povedať, lebo to nebola ako pevná cesta. Ako v Rímskej ríši medzi Carnuntom a... To je len v podstate konštrukcia na základe nálezu, na základe lokalít a tak ďalej, že vlastne táďaľ išla tá cesta aj v územím Poľska, v podstate, keď išla severnejšie od Čech. Už to je... aj tú stavbu rímsku? Tú rímsku stavbu. No postupne ona vlastne akože degradovala, tak ako normálna stavba. Už keď odišli ľudia, ona degradovala. Ešte ju využívali chvíľu vlastne tí príšelci od tých 100 rokov neskôr. Tam ukladali nejaké veci, používali to ako taký príbytok v podstate. Ale už potom vlastne, keď nemá strechu, tak vlastne tá stavba zanikla. A zaujímavé, že rozobrala sa na kameň, lebo na tej lokalite je známe, že tam bol feudálny pánsky dvorec z 13. storočia, 12. až 13. storočia a už asi rozoberali tie základy tej stavby vlastne na stavbu toho dvorca, takže už z tých kameňov veľa neostalo a normálnymi búrkami, normálne z toho svahu tá zemina prikryla tú stavbu, tie zvyšok, tie základy, čiže vlastne po niekoľko 100 rokoch už nebolo z nej nič vidieť a preto ani archeológovia ju neobjavili až do tých 80 rokov. Ešte prosím k tomu datovaniu ten Jantarovej cesty, ako si to predstavíš, že kedy to plus minus vzniká a kedy to zaniká a kedy to má nejaký klimax, dajme tomu, dá sa takto vysvetliť? Ono sa predpokladá, že vlastne akože to bolo stále veľmi významná cesta už v dobe bronzovej, povedzme 1500 pred Kristom alebo takto a potom hlavne v dobe latenskej, teda keltské opidá tiež sú popri tej ceste, sú nájdené v Drösingu alebo Stilfried a rôzne tie lokality, čo sú aj na rakúskej strane, čiže tam akože stále prúdil tovar vlastne. Jantar najviac vlastne sa dovážal práve v tej dobe rímskej, sú aj veľké množstva jantaru sa našli povedzme v Šoproni, to je vlastne tuto niekoľko 100 kilometrov južnejšie od Bratislavy a to boli vlastne ako veľké množstva, z ktorých sa vyrábal potom teda tie predmety, tie šperky vlastne z toho jantaru, ale
ale už tá cesta ako obchodná cesta, ako Jantarova sa to nazvalo, že ako na základe toho Jantaru práve v dobe rímskej, ale ako obchodná cesta to fungovalo vlastne od nepamäti. Ja by som sa chcela spýtať, kde sa teraz realizujú archeologické výskumy v tejto oblasti? Teraz sú nejaké reálne archeologické výskumy? Teraz sa nerobia, akože také, robia sa záchranné výskumy väčšinou. Sa robilo nedávno nejaký záchranný výskum v Devinskom jazere, tam sa stáva nejaké premostenie, cyklotrasa a železnica. A to jedine, keď sa robia akože vlastne záchranné výskumy vtedy, keď sú na lokalite, keď teda sa vie, že tam je archeologická lokalita, ale musí sa predtým vlastne urobiť na tej lokalite ten záchranný výskum. Menšie výskumy sa vždy robia pre vedecké účely a my si vytipujeme nejaké lokality vždy a robíme výskumy, ale veľkoplošné záchranné, len keď je nejaká stavba v podstate je vyvolaná nejakou stavebnou činnosťou. Teraz sa napríklad robia pri baterkárni v Šuranoch sa robia obrovské výskumy, lebo tam bolo významné stredisko, tiež tam boli rímske tábory a také, takže to je vždy od prípadu k prípadu aj ústav robí vlastne tam, kde musí robiť hlavne tie záchranné výskumy. A takisto sú archeologické firmy, ktoré sa špecializujú na záchranné výskumy potom. Nie, najväčší výskum bol práve na hrade, to robil práve MUOP, veľký výskum toho. Áno, tam sa vlastne robil obrovský výskum, kde sa našli vlastne aj tie keltsko-rímske stavby, ale aj stredoveké osídlenia a tak ďalej. Čiže to je vlastne... A rozsiahle výskumy sa robili hlavne pri stavbách diaľnic posledné roky, lebo však v Bratislave sa postavilo okolo 60 km diaľnic. Okolo Bratislavy je jedna z najväčších strednoeurópskych ciest vlastne týchto prepojení, tak tam sa robili obrovské výskumy, avarské pohrebiska, tieto veľké, práve tiež také kniežacie sídlo v Dunajských Biskupiciach, ktoré, áno, tam sa tiež našlo zo 4. storočia stopy takého pánskeho kniežacieho sídla zo 4. storočia a tak ďalšie výskumy, takže vždy sa niečo objaví. Áno, to sa doskúmalo, vlastne zdokumentovalo, vlastne troška sa to ešte rozšírilo, ešte boli nejaké povolenia a vlastne potom sa to v podstate ukončilo. To je vlastne ako celý materiál sa dostane potom na spracovanie do ústavov a do nálezových správ, ktoré sa odovzdajú potom pamiatkovému úradu. Tam je to všetko vlastne dokumentované. Ešte sa môžem spýtať, pod Vidricou sa robil nejaký výskum? Teraz No tam sa robili ešte pri stavbe mosta, sa robili veľké výskumy, ešte doktor Pola robil v 60 rokoch veľké výskumy, čiže tam už tie informácie, ktoré boli vtedy, sa vlastne zúročia a keď ešte bolo niečo nedoskúmané vlastne z tej dokumentácie jeho, tak potom sa tam vlastne doskúma. Ja mám ešte také jednu otázku. Musíme mať nejakú hypotézu, prečo ste ani na jednom z týchto troch miest nenašli Jantar? Dobre ste tam, že máte tú hypotézu, že bronzové sa až tak nenosili v tých germánskych, keď sú to strieborné, našli ste nejakú svietinu spony, ale ten samotný Jantar bol akože až tak podstatný ako kladivo možno, alebo mal možno hodnotu pre tých samotných? Ten Jantar mal hlavne, sa vyvážal do Rímskej ríše. Akože Germáni nemali záujem o Jantar. V Dubravke sa našli nejaké maličké kúsky akože toho surového Jantaru. Aj v poslednom čase sa v Karnunte sa našla nejaká veľká skládka práve surového Jantaru, ktorý sa ďalej spracovával. A hovorím, veľké množstva sú v tých múzeách, potom ako pozdĺž Jantarovej ceste, tam Šoproni alebo Savári, alebo tam sú, lebo Rímania si to cenili, Germáni v podstate nevideli v tom nejaký zmysel. Oni skorej chceli tie rímske výrobky, si kupovali potom akože na tých rímskych trhoch tú luxusnú keramiku a spony a tak ďalej. Ďakujeme za peknú prednášku.
A čo sa týka teda ďalšieho pokračovania nášho prednáškového cyklu, tak ďalšia prednáška v tejto sále bude klasicky koncom mája, posledný štvrtok májový o 17. hodine. Ešte nevieme, na akú tému to bude, lebo sa nám trošku premiešali prednášajúci, ale sa to dozviete na našej web stránke a na Facebooku, kde to zavesíme včas teda pred prednáškou. Tešíme sa na vás koncom mája, posledný štvrtok.